nebylo na dlouho. Stoj! Reťaz! Reťaz! Kamarádi nepomohli. Ten skok bol, tento skok bol nepríjemný na konci. Tak ale ešte 2-3 také to jazdy a to sa vymelie. Ja sa bojím len o dve veci, že niečo ma zapomkuje, prehodí ma to. Bol. Vieš, jeden strom sme museli nejak obísť. Mária. Čakaj, Ivan. Ivan? Hovno, Erko? Hej. A koľko to prosímal na brzda? Čaká, vieš, čo to je? Je to ten vlasač. Tento býva, podľa mňa. Ten vlasač, aký má vlasač. Tom býva, hentý bude, podľa mňa. Ja tu mám dlhé vlasy, hej, vieš. Však Jostri, ani sa mu pozrie na tvár. Čistý. Ale on je mladší. Je to on. On má takú postavu. Ale zase napadlo ma, že jediný, kto to môže byť, je on. Jediný, kto to